Mám na záver dosť ťažkú úlohu, pretože mnoho z myšlienok, ktoré sú predmetom môjho príspevku, už predniesli moji kolegovia. V mnohých otázkach, ako ďalej so Slovenským národným múzeom, sme sa v mnohých veciach zhodli. Ja veľmi oceňujem prístup kolegov, ktorí nezabudli zdôrazniť dva dôležité fakty vo svojich príspevkoch. A to skutočnosť, že múzeum robia zbierky, pretože ako povedal český klasik pán Žalman, zbierky bez múzea môžu existovať, ale múzeum bez zbierok nie. A druhý významný fakt, že tieto zbierky musia mať aj svojich opatrovateľov. Že múzeum ako inštitúciu formujú práve osobnosti. A že Národné múzeum by nebolo prvým medzi rovnými v slovenskom múzeumníctve bez významných osobností, ktoré spomenuli moji predrečníci. Práve osobnosti slovenského múzeumníctva aj slovenskej kultúry dali Národnému múzeu jeho súčasnú podobu. Za tých 120 rokov Slovenského národného múzea sa vystriedalo niekoľko generácií múzeumníkov. Za ten čas múzeum prežilo dobré i zlé časy. Zažilo mnoho zmien. Veď ako hovorí Kollár, čas všemení i časy a k víťazství on vede pravdu. Že časy sa naozaj menili, veď ako povedal generálny riaditeľ. Slovenské národné múzeum vzniklo v monarchii, kde sme boli trpení, zažilo aj pád monarchie. Prežili sme množstvo politických problémov, odchádzali ministri, menili sa generálni riaditelia. Zostalo múzeum. Múzeum prežilo napriek želaniu mocných možno niekedy nežiť tak, možno neexistovať a prežilo aj napriek priazni mocných. Čo bolo vlastne potom to pravdou, ktoré hovorí Kollár? Pravdou bolo to, že bolo treba založiť múzeum. Múzeum ako pamäťovú a fondovú inštitúciu, ktorá bude ochraňovať pamiatky minulosti pre tých, ktorí prídu po nás. Lebo my sme len na veľkej ceste múzea k svetlým zajtrajškom. Verím, že svetlé zajtrajšky budú a že zlé časy už máme za sebou. Národné múzeum od toho 24. apríla 1893 prešlo zložitú a niekedy aj trnistú cestu v súčasnosti. Pomery sa zmenili, mnohom tie pomery uľahčovali ďalšiu existenciu Národného múzea. Zdá sa, ako keby vojnové kataklizmy, politické zmeny umožňovali múzeum z toho byť víťazne. Posilňovala sa jeho pozícia či už po roku 1918, po roku 1945, ale aj po roku 1993. Múzeum sa stalo nie celonárodnou, ale celoštátnou múzejnou inštitúciou v Slobodnej Slovenskej republike, ktorá kedysi konečne Slováci s ostatnými národnostiami začali spravovať svoj štát. Pozitívne je aj to, že máme vlastne zaručený príspevok od štátu, chráni nás aj múzejná legislatíva, ktorá nás nielen chráni, ale nám aj určuje, čo múzeum má robiť. Takže by sme mohli povedať, že Národné múzeum má optimálne podmienky na svoj rozvoj. Môžeme hodnotiť súčasnú podobu Slovenského národného múzea ako podobu, ktorá je hodná 21. storočia. Sme my sami, zamestnanci múzeí, jeden z najväčších pokladov, ktorý máme, sú práve ten ľudský potenciál, ktorý je v Národnom múzeu, ten potenciál vložený z múzejných bláznov, ktorí nerobia pre výplaty, lebo to také veľké nie sú, ale robia pre potešenie z práce a možno aj z nejakých vyšších princípov, pre ten už tu spomínaný etos. Odpoveď nie je taká, ako by sme chceli počuť. Naše výsledky nie sú optimálne a nie sú ani
vynikajúce. Nemôžeme sa zastaviť a povedať, že už sme dosiahli vrchol, pretože každá stagnácia je začiatkom pádu. My sme zažili aj vojny, aj zmeny politických režimov. V posledných 10 ročiach sme čelili aj rôznym modným trendom, čo má byť prioritou múzejnej činnosti. Ale múzeum, ako tu bolo povedané mnohými z nás, je fondovou inštitúciou, kde má svoje miesto veda, že práve v podmienkach Slovenska bola múzeálna spoločnosť inštitúciou, ktorá napríklad v oblasti spoločenských vied tvorila základy slovenskej vedy. Takže teraz je už pred nami, čo máme robiť. Vodítkom zostáva tá už spomínaná legislatíva, ale aj naše odborné znalosti. Áno, musíme pokračovať v procese rozširovania fondov. Každý rok sa nám zbierkový fond rozrastie o niekoľko tisíc kusov. Ale je otázka na nás. Pristupujeme k zbierkovému fondu a jeho tvorbe naozaj selektívne, alebo sa spoliehame len na darcov, ktorí ešte majú také úctu k starinám, že ju ponúknú do múzea. Máme podmienky na to, aby sme mohli robiť výskum v etnografii, v prírodných vedách, archeológii a týmto rozširovať zbierkový fond. Žiaľ, musíme povedať, že túto podmienky na rozširovanie zbierkového fondu nie sú práve ideálne. Všetci dobre vieme, že odchádzajú najhodnotnejšie predmety zo Slovenska, pretože Slovenské národné múzeum nie je inštitúciou, kde by pre vlastníka starožitnosti bola česť predať predmet do múzea, aby jeho generácie, ktoré prídu po nás, mohli tam obdivovať. Jednoduchšie je predmet vyviezť do zahraničia, ako ho ponúknuť múzeu, ktoré platí neskoro, treba na peniaze čakať. Otázka je, či je to len naša chyba, teda muzejníkov, alebo je to chyba aj niekde inde. Odpovedajte si vy sami. Múzeum, ako povedali kolegovia, je inštitúciou aj o vede, o tezaurácii zbierok. Áno, múzeum má za jednu z úloh rozširovať vedecké skúmanie, pretože oblasť vedy v múzeu je oblasťou, kde nám pri väčšine vedeckých výskumných úloh nemá kto pomôcť. Nikto akademické pracoviska riešia problémy z iných uhlov pohľadu pri zhodnocovaní zbierok a preto, ak chceme dostať ten informačný potenciál, pre ktorý zhromažďujeme zbierkové predmety, ktoré sú pre nás, či to bereme tak, dokumentami doby a ich výpovedná hodnota je na úrovni archívnych dokumentov, musíme si vedu rozvíjať sami. Slovenské národné múzeum má predpoklady na to, aby rozvíjalo vedu v disciplínách, ktoré sú zastúpené v múzeu. Len musíme odpovedať otvorene, že tých, ktorí mali rozvíjať vedu, je málo. Kolega Bartík spomínal, že v zlatých časoch archeologického múzea bolo v múzeu 19 archeológov, teraz ich je 9. Keby sme tak prešli všetky špecializované múzea, najmä tie, ktoré som si ja nazvala korunné múzea, z ktoré boli pri zrode Veľkého slovenského národného múzea, zistíme, že vďaka rozširujúcej sa byrokracii rastie počet ľudí pracujúcich v administratíve, ale na posilnenie kurátorských pozícií akožto peniazy nezostáva. Možno by ich bolo tam, kde si na to zarobia. Ale je múzeum skutočným múzeum vtedy, keď udržuje expozície? Alebo moderné múzeum má sa starať aj o to, aby nielen oprašovalo, doslova oprašovalo zbierkové predmety,
ale predovšetkým, aby ich skúmalo, aby ich vlastným výskumom v teréne rozširovalo, aby to, čo vyčíta v tých zbierkových predmetoch, dostalo aj medzi ľudí. To je jedno, akou formou, či formou expozícií, výstav, alebo rozširovaním databázy centrálnej evidencie zbierok, či podporou digitalizácie. Ale na to, aby sme to mohli robiť, musíme tie zbierkové predmety zhodnotiť, vedecky preskúmať a povedať ľuďom, čo máme v tom múzeu a prečo to tam máme. Takže ďalšia úloha pre budúcnosť posilniť odborný a vedecký potenciál múzea. Máme na to aj administratívne predpoklady, lebo Slovenské národné múzeum je akreditovaným vedecko-výskumným pracoviskom. Takže zhodnocujeme zbierky áno, ale máme oblasť, kde môžem povedať otvorene nám ušia vlak. A to je proces odbornej ochrany zbierkového fondu. Sama som napísala už niekoľko koncepcií, stanovísk, ako riešiť otázky odbornej ochrany zbierok v Národnom múzeu. Už mi prípada ako evergreen pojem Ústredné konzervatorské, reštaurátorské a pracovisko Slovenského národného múzea, o ktorom sa hovorí minimálne 10 rokov. Stále je to v úrovni koncepcií a teórií. Hovorí sa, že keď nemáme sny, tak nemáme dôvod žiť. Že keď nemáme nádej, tak žije sa nám ťažšie. Ja mám nádej, že raz sa nám túto metu dosiahne. Že raz sa v oblasti odbornej ochrany zbierok stane naozaj tým, čím má byť. Výukovým pracoviskom pre celú sústavu múzeí, pracoviskom, ktoré bude v spolupráci s tými, ktorí sa nám ponúkajú na spoluprácu, ako je Fakulta chemickej a potravinárskej technológie STU, poskytovať kvalifikované služby v oblasti analýz, že dokáže uplatňovať v praxi aj to, čo je v mnohých krajinách samozrejme masové technológie na očistu zbierkových predmetov, na dezinsekciu, nie len to povestné plynovanie, ktoré robíme každý rok v našich budovách, ale budeme mať na to aj špecifické technologické prostriedky. Národné múzeum, keď si to zoberie, cez rok minie slušné peniaze. Kolega Vodový povedal, že je to zhruba 11 miliónov eur. Lenže nás je 18, máme 105 objektov, 4 milióny zbierok. To, čo dostaneme, čo si zarobíme, to nám stačí na údržbu. Tu by sme naozaj boli radi, keby zriaďovateľ prešiel od slov k činom, aby sa pekné slová, ktoré sa objavujú v stratégii, a som rada, že sú tam znova, pretavili aj do podoby toho, po čom voláme roky, nielen my v Národnom múzeu, ale čo potrebuje celé slovenské muzejníctvo. Profesionálne konzervatorsko-reštaurátorské pracovisko s celým rozsahom činností, ktoré je bežnou v krajinách blízkej i vzdialenejšej Európy. Zbierky máme ich veľa, depozitáre nám praskajú rušnicu. Áno, aké sú to depozitáre? Metu, ako majú vyzerať, máme. Tu na 4. poschodí v Hradnom paláci. Pred rokom nám boli odovzdané depozitáre, teda historickému múzeu. Tí sú prázdne, lebo nemáme peniaze na vhodný mobiliár. Ale slúžia nám ako meta. Meta, kam by sme sa mali dostať pri odbornom uložení zbierok, lebo sú to depozitáre, kde má každý vlastnú klímu, kde možno ju nastaviť na jednotlivé materiálové skupiny. A lenže pre nás sa javí ako najakutnejšia úloha hľadať nové priestory pre Martin a pre bratislavské pracoviská. Otázkou je, či sa nám podarí prebudovať v dohľadnom čase objekt Seredina spoločný depozitár
pre bratislavské kovné múzea. Alebo budeme stále volovať prosebníkov, pýtať a potom nám povedia, že vždy natrčame ruku. Ruku natrčame preto, že sme veľkí, ale my nie sme veľkí pre potešenie. My sme veľkí preto, že reprezentujeme túto krajinu. Takže ani tá odborná ochrana a uloženie nie je optimálne. Potrebujeme väčšie kapacity a keď by sme ani neriešili luxus 4. poschodia, tak potrebujeme aspoň klimatizačné jednotky do depozitárov. Tie sa dajú riešiť postupne, nie je to až taká hrôza, ale Národné múzeum, ktoré radi hovoríme, že je prvé medzi rovnými, by malo byť vzorom. My máme aj úlohy ako výukové pracovisko a preto by sme mali ostatným ukazovať, že kam sa majú dostať, aké sú méty múzejníctva, ako chrániť zbierky, aby sú naši, tí, čo prídu po nás po múzeji, nepovedali, že tak sme ich ochraňovali, až nám sa rozpadli pod rukami. Zbierky nezberáme samoučelne, iba preto, že sa nám to páči. A zbierky zbierame, ako som už povedala, preto, aby sme z nich skúmali a učili okolie o našej minulosti. Môžeme to robiť rozličnými formami. Expozíciami, výstavami, aj zverejňovaním údajov v rámci centrálnej evidencie, bohatou edičnou publikačnou činnosťou. Expozície Slovenského národného múzea v dĺžke svojho trvania popreli všetky muzeologické teórie. A Vajdacher, z ktorého mnohí čerpáme, hovorí, že životnosť expozície je maximálne 15 rokov. Pán Kaufmann povedal, že prírodovedné expozície revitalizovali a obnovili po 50 rokoch. Expozície jedného z našich najväčších múzeí, etnografického múzea v Martine, sú výsledkom muzejného boomu 60. a 70. rokoch, kedy na Malej Hore vznikli naozaj kvalitné a reprezentatívne expozície. Lenže to bolo v rokoch 1971 až 4. To znamená, že expozície v Martine už sú dávno po našej životnosti. Jedno nás môže tešiť, že keď sa o expozície dobre staráme, tak oni aj veľa vydržia. My dokážeme aj dočasnú výstavu zmeniť na 15-ročnú expozíciu, ako to bolo v prípade 3. poschodia na Bratislavskom hrade, kde pod vplyvom eufórie z novovzniknutej republiky boli zlikvidované všetky expozície a stali sme pred problémom, ako ich zaplniť. Tak sme urobili otvorený depozitár historického nábytku, ktorý sme úspešne opatrovali koľko, 15 rokov. Nás môže tešiť to, že na budúci rok, keď Boh dopustí a zvládneme taje verejného obstarávania, otvoríme na 3. poschodí Hradného paláca Národnú historickú expozíciu a expozíciu budovy kultúry. Postupne doplníme aj expozície v súteréne Hradného paláca a verím, ako som už hovorila, že nádej umiera posledná, že kým pôjdem do dôchodku, tak aj kolegovia v Martine začnú minimálne s obnovou a revitalizáciou druhej budovy Slovenského národného múzea. Blízka sa aj na lepšie časy, končí rekonštrukcia prvej budovy múzea Andreja Kmeďa. Robka nám pomáha riešiť problémy v Levoči aj v Vojniciach. Ja neviem, či je to naša vina, že na to, aby sme sa tešili z obnovy budov a objektov, musíme mať európske peniaze. Ale naozaj máme čo ukazovať, verím, že aj expozície, keď ich zvládneme, už aj ten scenár bude mať pravdu, aj to architektonicko-výtvarné riešenie týmto zrealizujeme.
že sa nám darí aspoň čiastočne naplňať toho, čo sa snažíme. Že občas sa nám podarí urobiť dobrú výstavu, ktorá je chuť ľudskej práce našich kurátorov, ktorá osloví aj návštevníkov a šíri dobré meno Slovenského národného múzea. Za úspech môžeme považovať aj to, že sa nám darí udržiavať naše periodika, že časopis Múzeum má už 60 rokov, že spolu s pamiatkovým úradom vydávame pamiatky a múzea. A hlavne odborná verejnosť oceňuje naše zborníky, či prírodné vedy, archeológia, história, etnografia, či zborníky múzeí národnostných a etnických menšín. Je toho dosť, ale myslím si, že čo sa týka prezentačných aktivít, mali by sme viac pripravovať publikácií, ktoré budú hovoriť rečou ľudského ľudu o zbierkach Slovenského národného múzea. Na záver čo povedať? Snídajme. Nevieme, čo si predstavoval Kmeď, keď zakladal múzeum Slovenskú spoločnosť. A nevieme, ako 100 rokov budú hovoriť naši nasledovníci. Ale keď nebudeme snívať a nebudeme sa snažiť pretaviť naše sny do reálnej podoby, tak potom by sme mali ísť. Ďakujem.